Prepojenie záhradného ohňostroja. Záhradný ohňostroj si doma odbalíme. Nájdeme si ako prvé dva biele konektory, ktoré do seba zapadajú a spojíme ich. Zatlačíme, zaistíme. Konektor odložíme nabok, aby nám nezavádzal pri výmete ani žiadna jeho časť šnúry. Takto je to správne. Ďalej, ak chceme prepojiť dva ohňostroje medzi sebou, alebo viac, toto isté si spravíme pri druhom. Nájdeme dva konektory medzi dvoma, spojíme ich, zaistíme. Dáme nabok, aby nám nezavadzali pri výmete. Otočíme si patrične sebe dva ohňostroje. Samozrejme, boky uši odrežeme. Máme tu modrý a červený konektor, ktoré spojíme do seba. V tejto chvíli sú prepojené dva ohňostroje medzi sebou. Zapáli sa jedna zápalnica, ktorá začína zápalnica z D. Vystrieľa nám prvý ohňostroj, automaticky sa zapáli druhý. A ak chceme k ohňostrojom dať nejaké finále, aby bolo pekné ukončenie, máme tu napríklad takéhoto Storma, ktoré má krásne finálové ukončenie v tvare vejara. Urobíme toto isté na konci ohňostroja, kde je druhá zápalnice. Spojíme modrý konektor s červeným. Zaistíme. Teraz máme kompletný ohňostroj prichystaný na jeden odpal. Takže ešte raz v rýchlosti. Zapálime zápalnicu, ktorá sa nachádza pod touto krytkou. Je to vždy zápalnica z D. Začína strieľať ohňostroj, pokračuje do druhého, tu prechádza a končí nám finálom Storm napríklad, ktorý môže byť hociaké iné finále. Vždy prepájame modrý a červený.